škôlke. Teraz dovolte, aby sa naše deti predstavili krátkym programom, ale milým. Tak, aby vás mami Srdečne vás vítame, naše drahé mamičky, za to, že ste všetky prišli, pošleme vám kúpičky. Tešíme sa veľmi, že vám naspievame, že vám ukážeme všeličo, čo vieme. Chybu, keď spravíme, iste odpustíte, ešte sú maličky, tak si pomyslíte. Mamička má zajtra sviatok, napečieme dobroty. Buchty, tortu, makovníky, bude to roboty. Ocko pôjde nakupovať, ja prinesiem kytičku, babka bude piecť a variť, prekvapíme mamičku. Moja mama, rada mama, lepšej mami nie. Už som videl veľa, má najlepšiu však len ja mám. Ja jej za to pusu dám, takú ako svet. Kto pomáha mame, ten, kto ráno rezko stane, to zje chudné raňajky, kráča pekne do škôlky. Tam je dobrý celý deň, kým mamička príde preň. Kým sa v spánku uloží, svoje veci odloží. My mamičku radi máme, tiež jej takto pomáhame. Sneženka je prvý kvet, čo vykvitne z jary. Ešte snežik hladí líčka a ona už hladí skríčka. S cibulkou ju netrajte, to si dobre pamätajte. Inak s týmto kvietkom jari nik už mamku neoddarí. Viažem si kytičku v zelenom hájičku, keď si ju uviažem, mamke ju ukážem. Toto je kytička z malého hájička, pre teba mamička, kus mojho srdiečka. Aleško. Pekne na čiarno. Hovoria to deti, táto naša mama, to je zlato, valí dobrú povievočku, veší tam ho slávočku, plicho obed zväčší, bostekný ma vylieči. Vy oska detičky,
pesničky. Zo zlata má srdiečko, je to naše slniečko. Simonkou a Jurkou. Moja mama usmieva sa, hoď má život rušný. Takedy zamračí sa, keď som neposlušný. Moja mama pracuje a ja sa hrám v škôlke. Čím ďalej len zavďačím za starosti toke. Mamulienka, pekne prosím, silonky ja rada nosím. 4 ročky som už mala, pristala by mi trvala. 4 ročky som už mala, pristala by mi trvala. Sukienočka len tak úzka, k tomu silonová blúzka. Potrpím si na paráde, 3 dni stojím pri zrkadle. Potrpím si na paráde, 3 dni stojím pri zrkadle. To pánočky len ihličky pristanú mi na nožičky. Tie mi budú pekne klopkať, chlapci budú za mňou kúkať. Tie mi budú pekať, chlapci budú za mňou kúkať. Tobias, Tomáško, Janianko, Jakubko, Luka, Andrejko. Andrejko. Mamka moja, mamka zlatá, dobre tvoju prácu zlatá. Jadíš, varíš, velíš nám, srdiečko ti za to dám. Ešte vydržte. Ešte raz sa vráťte, lebo vás nemám. Teraz si každý nájde. Nájdete si miestečko na slniečko, áno? Každý už má miesto. Super. Môžeme? Kosti, celé hlavňu vystrčilo, zasmial sa
Andelocik mladý pán pozval mača kačiatkom. Ukázal im na dom plán, postavia ho za krátko. Útorok si dajú rady, nesiahnu tu na základy. Komín stojí stredu ráno, príde majster veru áno. Štvrtok má strecha stať, no im nesmie zatekať. Piatok nesú dvere na dom, omietnú ho rad za radom. Si ich s kačakom farbu našli, sobotu tu domček kráši. Hostia prišli v nedelu, domček stojí tak veľmi. Psí, kocúr a malé kača skáču, čo im si vystačí. Adam kolene čeděl, aby čedu nevedel. Píši k nemu líšky, týtaj mu knížky. Adam sa im čudoval, potom myška čudoval. Tak naklají volky, chodí do školky. Bacia uši zelena, bacia pečie balana. Bakice sú šlinky, na kus balaninky. Smulal by som nemal čo, dajte, že mi volá čo, že som dobrý chlapec, dajte rovno strapec. Jodej ďateľ do tvorí, čevíček mi hovorí, nej do moju ríšu, rozdobež mi skríšu. Javorové kolito, tom kolite je lito, prielite macka, bola zabíjačka. Premrzli mi paprče, požičaj mi papuče, po papučiach boty, pojem do roboty. Rúžena a Mária rozum vedú z rádia a ja si ho začnem, rozum musí kročiť. Sladko spí si sedmo spáč, slnko svieti, stávaj ráč. Sedmo spáč je samko, oblejte ho na mko. Chlapci dozadu, ktorí idú dievčatá sem a druhí chlapci na tú stranu na tú. Takto. Počkaj, aby ste zaujímali, no?